OK, čaute priatelia, moje meno je Asko a vítam vás pri dnešnom novom videjku, ktoré má názov Hromada jedla, kopec kalórií, niečo v tomto zmysle. Môžete mi napísať do komentáru, čo si o tom myslíte, aký názov by ste tomu dali a možno niečo spolu vymyslíme. A ako ste si mohli všimnúť podľa názvu videa, tak dnes tu budeme jesť kopec jedla, a teda 10 cheeseburgerov. Ako sme spravili výzvu v minulom videu, že za 3000 lajkov zjem 10 cheeseburgerov, tak dnes je ten deň, kedy sa do toho pustíme a skúsim zjesť 10 cheeseburgerov. Podarilo sa mi zjesť 800 hranoliek, podarilo sa mi zjesť 42 nagetiek, malo ich byť 50, ale 42 bolo enough for me a dnes teda tu máme 10 cheeseburgerov. Tu ich máme. Bam. V tomto pitličku máme celkom dosť jedla. Je to dosť ťažké. Pokiaľ dobre viem, tak jeden cheeseburger váži 120 gramov približne. Takže keď ich tu máme 10, tak by to malo byť 1200 gramov, čo znamená, že to je kilo 20. Ty kokos, takže to je dosť veľa. Skalní fanúšici, ktorí pozerajú moje videá už dávnejšie, tak vedia, že teraz prichádza ten správny čas na tácku. Takúto peknú. Na Instagrame som s touto táckou dával tiež teraz aj fotku nedávno, takže bežte kňuť Instagram, ak si ho nevidel, bež tam dať followis, aby ti neušli fotky aj s takouto táckou. Poďme si vybaliť 10 cheeseburgerov. Ty kokos, akože je to dosť veľký pitlík, akože čo sa týka vnútra. OK, ešte sú teplúčke celkom, to je celkom fajn. Ja halo, že vlastne tie cheeseburgery vyzerá byť celkom malé. Viem si predstaviť, že veľa ľudí určite bude hovoriť: Ježiš, 10 cheeseburgerov, to je strašne málo, to určite hocikedy zješ. Ale podľa mňa to len tak vyzerá. Podľa mňa to nebude až také easy, ak to vyzerá. Predsa je to kilo 20. Kilo 20 jedla, to nie je až také easy. Takže druhý, tretí, čtvrtý, piatý, šestý, vole, sedmý, osmý, deviatý, tento už bol celkom rozpučený tam na spodku, úplne z neho placka, pozri. A desiatý, aj so servítkou. Oh my fucking god. Toto je 10 cheeseburgerov. Oh my fucking god, to vyzerá dosť halúzne, dosť veľa tam toho vyzerá byť. Celkovo 10 cheeseburgerov v McDonalde trvalo 4 minúty, aby som dostal vlastne objednávku, odkedy som si ju objednal. Čo je celkom rýchle, ja si ich idem všetky rozbaliť. Oh, a jak som chytil ten burger holými rukami, tak mi napadla jedna vec. Na rukavice. Veľakrát sa mi teraz v poslednej dobe stalo, že na rukavice som zabudol. Dokonca ešte aj na Instagrame ste mi hovorili, že som zabudol na rukavice. Rukavička 1, rukavička 2. 1. Pozri, čo som spravil, ja som dal namiesto papieru, dal som dal sem burger. Máme tu 10 cheeseburgerov, čo je dokopy 3000 kalórií, čo je celkom dosť, si myslím. Jeden burger obsahuje 300 kalórií, čo je celkom logické. Ale ako si môžete spomenúť, tak ja som vravel, že za 3000 lajkov zjem 10 cheeseburgerov. A keďže tam nie je presných 3000 lajkov, tak si musíme niečo odobrať, aby sme to dorovnali do tých vašich 2500 lajkov, a to je konkrétne takto. Takže sme vlastne odobrali 1¾ cheeseburgeru, aby sme to dorovnali na 2500 lajkov, tým pádom aj na 2500 kalórií. Takže do budúceho videa viete presne, čo máte robiť. Čím viac lajkov, tým viac kalórií. Takže keď tu dáte 3000 lajkov znova, tak si dáme 3000 kalórií niečoho iného. Keď dáte 4000 lajkov, tak dáme 4000 kalórií niečoho ďalšieho iného. A tak ďalej. Takže dávaj like, nech tam je čo najviac lajkov, nech sa poradne prežerem. A ideme to teda konkrétne hneď teraz zožrať, schváliť, a myslím si, že aj s týmto bude celkom problém. Začnem si asi ako prvým týmto jedným, týmto maličkým, to rýchlo zožerieme, to je úplne easy. Tento cheeseburger mi chutí oveľa viacej ako nejaký klasický hamburger, pretože je aj taký trošku sviežejší ako hamburger. Jednu štvrtinku máme za sebou a môžeme prejsť na celý hamburger, teda cheeseburger vlastne. Takto sa môžeme pekne na neho pozrieť. Máme tu uhorečku, cibulku, sirík a pod tým samozrejme mäsko. Každý veľmi dobre pozná cheeseburger, ako vyzerá, ako chutí. Jak tak kúšam do tých cheeseburgerov, teda vlastne do toho prvého v podstate,
tak mám taký pocit, že to nebude úplne easy. Stačí si len predstaviť, že by ste zjedli kilo nejakého jedla. A kilo jedla je celkom dosť. Myslím si, že ani na poriadnej chálke niekde na obede nedostanete kilo jedla. Myslím, že hej, taká priemerná pizza má 550 gramov. Zjete dve pizze, tak máte túto porciu v podstate. Kokos dve pizze, to je celkom dosť, ale jedna pizza je taká celkom, že zješ ju a si v čile, ale že druhú by si už nedal. Videl som pár youtuberov alebo pár youtuberských videí, kde jedli pizzu a nedokázali zjesť ani jednu jedinú pizzu, kompletne celú. To mi príde fakt akože divné. Neviem si predstaviť, že kto nevie zjesť celú pizzu. Môžete mi napísať do komentárov, že či viete zjesť celú 550 gramovú pizzu alebo nie. Že či vám ešte ostane na zajtra alebo tak. Ja keď si objednám pizzu, tak už zožerem celú proste. Toto je už tretí cheeseburger, ktorý idem zjesť. Zatiaľ celkom ešte vládzem, nie je ešte také hrozné, ale myslím si, že keď budem niekde pri tom šiestom, piatom, šiestom burgeri, tak to už bude horšie. Cheeseburgery. Franky, dal by si si tiež takýto cheeseburgerík? Dal by si si. Mango v minulom videu si mohol, ale v dnešnom videu sa asi nenájdeš, bohužiaľ. Ak sa vám páči takýto koncept týchto videí, hromada jedla, alebo kopa kalórií, tak napíšte do komentáru, že OK kalórie, aby som vedel, či sa vám tento koncept fakt páči, alebo nie. Čím viac komentárov, tým lepšie samozrejme, priatelia. Preky, fakt si sem musel prisprdnúť? Mohol si sem prísť aj iným spôsobom, nielen si sem prisprdnúť. OK, mám 4 až 4 burgera za sebou a myslím si, že prichádza ten správny čas na to, aby som to konečne trošku zapil. Tak, tu máme količku, mal som k tomu aj slamku, ale voľade som ju vytratil a netuším, že kde je. Takže dneska to budem piť bez slamky. Bude sa mi to lepšie aspoň zapíjať. Zostávajú posledné 4 a mám pocit, že už to nie je až také jednoduché. Možno keby som spravil guličku, aby to bolo jednoduchšie. Ježiš, to som potreboval, OK. Dolo, choď. Nemôžeš sa na to pozerať. Dolo, choď. Tak to robí rukami. OK, ostávajú nám posledné 3. Myslím si, že sa dostávam do fázy, keď začínam už nevládať. Je to celkom hard. Vôbec to nevyzerá nie také jednoduché, ako som si myslel. Mám pocit, že potom to video sa dogrcám, ale instantne. Potreboval by som si grknúť trošku. Aspoň trošku sa uvoľniť. Nevadí, musíme pokračovať ďalej. Ostávajú nám posledné dva. Už nesmieme absolútne žiadnym spôsobom brzdať. Normálne, teda by som si doprial, aby tam vnútri bol oveľa viac kečupu alebo niečo, aby to proste bolo oveľa viac šťavnatejšie, lebo mám pocit, že to už do mňa vôbec nejde. Nevadí, napriek tomu stále pokračujem. To meso mi už príde absolútne nechutné, ale myslím si, že to môžem dať. Trochu si to ošťavnatíme, aby to bolo šťavnatejšie. Dúfam, že to nepokazím. Je tam teraz poriadne kečupu, pozri. Hej, to je absolútne hnusné. Vôbec sa mi tam ten kečup nehodí takto. OK, prechádzame na absolútne posledný cheeseburger. Tento cheeseburger mám pocit, že mi spraví asi najväčšie problémy, pretože ja už fakt nevládzem. Namočím ho dokoli. Fuj, ty kokos. Už som aj celú kolu vypil skoro. Strašne je suchý, ale už. Ale posledný kúsok, to dám asi na dvakrát. Normálne sa mi krásne ruky už toho. To je fakt really hard to make it. I made it. Ja fakt dosť. No ja to neviem, prehodnúť. Oh, Jesus Christ. Ty by si zjedol všetko, že? Mám to zjedené. Oh, ty k***. Oh, čo? Oh, ty k***.
tak to nie. Oh, mne roztrhne žalúdok asi. Dámy a páni, môžeme si spraviť na budúce tiež takéto videjko, ale musíte to vyhrotiť mega lajkami. Myslím si, že dneskajší večer bude celkom dosť zaujímavý, budem asi celkom dosť veľa tráviť. Takže si myslím, že to by mohlo byť teda všetko na toto videjko. Pokúsim sa ešte nedogrcať dnešný večer. Samozrejme, ak sa ti videjko páči, nezabudni hodiť like, mega ma to poteší. Naozaj ma to mega poteší. A vidíme sa teda pri ďalšom videjku, pre ďalej, nech sa teda majte a čaute.